Reklama na jogurt bežne vyzerá takto. V spomalených záberoch vidíte, aký je hustý, krémový a chutný. Ale vy to o zvolenskom smotanovom jogurte dobre viete a spoznáte ho aj so zatvorenými očami. Preto vám ukážeme niečo iné. Nové obaly. Váš obľúbený zvolenský smotanový jogurt v nových obaloch. Zvolenský. A ozaj, broskyňu mango ste dnes už mali?